Premente prípravu dojčenských fliaž doma alebo na cestách z Baby Bredsa Formula Pro Mini. Jedným stlačením tlačidla pripraví Formula Pro Mini teplú fľašu s mliekom okamžite a bez vzduchových bublín. Presne mieša, ohrieva a dávkuje rovnako ako Formula Pro Advanced, ale Formula Pro Mini je oveľa kompaktnejší, takže ho môžete ľahko vziať so sebou na cesty. Formula Pro Mini dávkuje ideálne zohriaté mlieko v rozsahu od 60 do 300 ml, vždy na teplotu tela. Spolupracuje prakticky so všetkými značkami dojčenských mliek a typmi fliaž a zvládne pripraviť až 10 fliaž s objemom 240 ml. Formula Pro Mini má kompaktný dizajn a je ideálny na použitie v hotelovej izbe, v dome starých rodičov alebo v druhej izbe u vás doma. Či ste doma alebo na cestách, Baby Bredsa Formula Pro Mini vám uľahčí prípravu fliaž ako nikdy predtým.